nové, špeciálne navrhnuté vložky pre únik moču počas spánku. Inkontinenčné vložky Tena Lady Maxi Night poskytujú vďaka vysokej absorpcii a rozšírenej zadnej časti zvýšenú ochranu proti pretečeniu moču. Pomôžu vám pokojnejšie spať, aby ste sa mohli prebudiť do nového dňa plná energie. Doprajte si pocit pohodlia a istoty s nočnými vložkami Tena Lady, ktoré teraz nájdete v mimoriadnej akcii v lekárniach Vaša lekáreň a na našom e-shope.